kategórii chlapci do 18 rokov v rámci turnaja do 20 rokov. Na 3. mieste skončil Viktor Harík, Eška junior CVČ Banská Bystrica, 4,5 bodu. Na 2. mieste Igor Lindner, KŠN Bratislava, takisto 4,5 bodu. A majstrom Slovenska v rapid šachu chlapcov do 18 sa stal Jerguš Pekáč, 6 bodov, a je mladosť Žilina. Poprosím potlesk pre medailistov, chlapcov do 18 rokov.